Pitná voda je v niektorých častiach Indie mimoriadnou vzácnosťou, no vďaka slovenskej pomoci si ľudia z obce Umlihosur môžu za symbolickú 1 rupiu kúpiť 10 litrov čistej vody. Predtým sme museli chodiť po vodu niekoľko kilometrov, teraz ju máme priamo v dedine. Zo Slovenska prišla do indického štátu Karnataka dotácia vo výške 25 000 eur. Z týchto peňazí sa už vybudovali 4 čističky a v najbližších týždňoch by mala ešte jedna pribudnúť. Vďaka tomuto daru zo Slovenska od Univerzity svätej Alžbety máme zdravotne nezávadnú vodu. Ľudia sú menej chorí, lebo kým sme túto čističku nemali, museli sme denne riešiť rôzne žalúdočné problémy. Tieto projekty vznikajú v okolí mesta Manvi, kde žije množstvo ľudí z najnižšej a najchudobnejšej indickej kasty. Bývajú v chatrčiach a ich životné podmienky sú veľmi podobné najzaostalejším africkým regiónom. Niekedy na jar minulého roku páter Erik požiadal o pomoc Vysokú školu svätej Alžbety. Prišiel s nápadom zapojiť čističky do dedín, kde ľudia nemajú dostupnú zdravú, nezávadnú pitnú vodu. Najmä v období sucha je voda obrovským problémom. Korytá riek sú prázdne a ak sa aj nejaká voda nájde, je mimoriadne znečistená. Sme veľmi šťastní, že ju tu máme. Je to aj veľká pomoc nielen pre naše ženy, ale aj deti. Už nemusia chodiť po vodu, ale môžu ísť do školy. V okolí mesta Manvi je väčšina obyvateľov bez práce a od štátu nedostávajú žiadne peniaze. Ľudia pracujú len ako sezónni pracovníci a na poliach za deň nezarobia viac ako 1 euro. Pre mnohých je teda aj 1 rupia, čo je v prepočte asi 1 eurocent, priveľká suma. Ľudia nachádzajú rôzne spôsoby, sú veľmi kreatívni, že či im by sa dala tá 1 rupia nahradiť. Domáci v prvých dňoch skúšali vhodiť do automatu niečo, čo sa na 1 rupiu podobá. Tým ale spôsobovali odstavenie čističiek na celé dni a tak dostala každá čistička zodpovednú osobu, ktorá dohliada na poriadok a jej bezchybnú prevádzku. Ja som tu od rána do večera a mojou úlohou je zabezpečiť, aby čistička fungovala. Ivan Janko, RTVS, Umlihosur.